oh, wow, na všetko myslíme, veselú rúbene, kde sa tvojho zmysel slova chvíli, kde sme nechali to živé, čo cíti, keď sa raz ráno prebudíme, a svoje oči otvoríme, zistíme, že sme konečne všetci úspešne zapojení. Počas 7. a 8. augusta sa na Dereš Open predstavilo 15 slovenských skupín s kvalitnou rockovou a punkovou muzikou. Fanúšikovia boli výberom kapiel nadšení a neskrývali svoju radosť z festivalu. Sa ti tu páči na tomto festivale? Tak ako po minulý rok je to stále super. Na ktorej kapely sa tešíš najviac? Karpinu, určite na Karpinu. I like the power! Takto. Lebo žijeme len raz. Iné kafe! Ako sa ti páči na tomto festivale? Na tom festivale je úplne parádne, už som tu 5. rok za sebou a je to úplne super. Tie najlepšie skupiny ešte len prídu. Bižutérier teda pre mňa, na ktorý som sa prišiel dnes hlavne pozrieť a tak zatiaľ pohoda. Pivo je dobré a teploty tiež, takže sa tešíme všetci, čo sme prišli. V piatok večer sa ťahovňom festivalu stala skupina Iné kafe, ktorá oslavuje 20 rokov od svojho vzniku. O naozaj horúcu show v horúcom počasí sa postarala skupina Karpina. Publikum nesklamali ani Metropolis a UKND. Pri tejto príležitosti my by sme veľmi radi pozdravovali, keďže ste znovu zámorskej televízie, nášho bývalého klaviristu Tomáša, ktorý tam žije. A Tomáš, my ťa pozdravujeme a čau a tak. Tomino Chávez, drž sa, hraj. Dereš Open oslávil 5 rokov. A ako vnímali atmosféru festivalu účinkujúci a čo mu k malému výročiu zaželali? Dobre to bolo, tak hlavne ľudia sa chcú baviť, to je dôležité pre nás, prvoradé. Ja želám festivalu Dereš Open nie ďalších 5, nie ďalších 50, ale ďalších 500 rokov. Ken Dereš, chceme vidieť bordel. Už to, že sme tu, je perfektné, pretože toto už je záver, vlastne, lebo máme dneska 3 koncerty vlastne, takže... Trojak, takže ideme to teraz akože úplne, že rozbiť, áno. Čo by si zaželala festivalu do ďalších rokov? Tak hlavne veľa ľudí, nech sem chodí a aby to bolo teda úspešné a aby sa ľudia veľmi dobre zabavili. Teraz je vlastne 5. ročník tohto festivalu, také malé jubileum. Čo by ste mu zapriali? No ešte s 1-0 má toľko jubileí. Proste držíme palce každému jednom festivalu, ktorý robí dobrú, poctivú rockovú muziku a aby mu chodili ľudia tak. Pravá strana! Pravá strana! 5. ročník, tento ročník, ja si myslím, že najhorúcejší ročník, čo bolo vidieť vlastne aj na našich účastníkoch, ktorí sa dobre zabávali, ale všetci sme sa fakt potili úplne neskutočne. Našťastie tu boli hasiči, ktorí nás ovlažovali. A ako som sa pýtal zdravotníkov pred malou chvíľou, tak žiaden vážnejší úraz alebo kolaps nebol, čo je úplne super. Sobotňajší večer patril hlavne heavy metalovej legende Dereš, ktorá sa takmer po 10-ročnej pauze vrátila na koncertné pódiá. Ken Dereš sa stal prvým miestom, kde táto legenda odpálila svoju show. Páni paróni, nechcem si tak, to radšej pôjde si zbíjať. Páni paróni, nechcem si tak, to radšej pôjde si zbíjať. O vysoký hudobný štandard festivalu sa postarala aj trojica nitrianskych kapiel Bižutérier, Gladiátor a Bora. Piatý ročník festivalu okrem kvalitnej slovenskej hudby priniesol aj divadlo, dobré jedlo, súťaže a samozrejme výbornú náladu. Festival sa vyznačoval nadúpaným rockovým line-upom. Organizátori by mali do budúceho ročníka zapracovať hlavne na počte gastrostánkov. Držíme festivalu palce. Lebo pekná dedinka tento Ken Dereš. Akože my sme tu druhýkrát, niektorí chalani od nás hasli nám svetlo, niektorí chalani od nás sú tu prvýkrát, povedali, že
Jaké fajnové. Aha, generátor. Takže skupina UKND bola posledná na Kendereš Dereš Open. Milujeme vás. My končíme, po nás hasíname. Čau. Čau.